Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Naď prezradil únik informácií. Tvrdí v statuse na sociálnej sieti generál Jozef Viktorín z republiky. Viac sa dozviete z textu jeho statusu. Musím sa priznať, že neviem, či sa smiať, či plakať, alebo byť zrozený. Exminister Naď sa verejne vyjadruje k systému Pegasus, samozrejme spôsobom jemu vlastným. Vraj môže potvrdiť, že systém Slovensko nekúpilo a on si to overil cez svoje zdroje. Píše generál Viktorín. A čo tak únik informácií? Poviem to nasledovne, teraz nejde o systém ako taký, tu ide o to, že exminister do priestoru deklaroval, že má svoje zdroje. A teda sa pýtam jeho všetkých relevantných kompetentných a aj novinárov, aj keď pri nich reakciu neočakávam, aké sú to zdroje. Kto to je? Odkiaľ je? Dochádza priamo z bezpečnostných zložiek, ktoré majú dbať na bezpečnosť občanov k úniku informácií. Ak je to tak a máme dôvod si to myslieť, je to viac než zlé. Je to priam fatálne. A teraz polopate. Myslím, že konkrétne toto nepremyslené vyjadrenie a vyzradenie, že tento výrok naďa stojí minimálne za preverenie zo strany orgánov na to učených. To, že to vykresľuje naďa ako amatéra, je tá najmenej závažná záležitosť nepriamo vyzýva generál Viktorín OČTK konať. Podotýkam, že aj v súvislosti s bombovými vyhrážkami, ktoré kolujú nie len Slovenskom, je toto totiž veľký bezpečnostný precedens. Únik informácií cez naďové zdroje Neslýchané Slovensko nie je divoký západ. Občania musia začať cítiť, že žijú v spoločnosti, kde im orgány na to účené zaručia pocit pokoja a bezpečnosti. Koniec koncov, tieto orgány štátnej správy a tieto inštitúcie žijú predovšetkým zdaní občanov. A preto výrok naďa overil som cez svoje zdroje pocit bezpečia rúca. Zvlášť keď to povie nad, ktorý má priamo vedľa seba takého experta, ako je prebiehať zo strany do strany galko. Končí status generál Jozef Viktorín.